Dobrý deň, milí priatelia. Dnes vám ukážeme super matematickú rozcvičku, ktorou sme sa inšpirovali na singapurskej matematike. A teraz vám ju vysvetlím. Súťažiť sa bude vo dvojiciach 1 proti 1. Začína sa od čísla 0 a každý jeden žiak bude pripočítavať jednotku, dvojku alebo trojku na striedačku. A kto prvý povie číslo 20, tak ten vyhráva, ale pozor, hovoríte len výsledky. Poďme si to ukázať. Dva, 5, 6, 9, 11, 14, 17, 20, 3, 6, 9, 11, 13, 16, 18, 20. yes! 1, 3, 6, 9, 11, 13, 15, 16, 17, 20, Zvedomí sa. 3, 4, 7, 8, 11, 13, 16, 19, 20. Vyhrala som! Žiaci pomocou tejto aktivity rozvíjajú svoje logické myslenie, matematickú gramotnosť, využívajú analytické schopnosti, keďže je to súťaž, tak aj trpezlivosť a vytrvalosť a hlavne je tam vnútorná motivácia. Koniec hodiny, chodte domov, deti, konečné.